Čaute ľudia, vítam na ďalšieho videa. A vidíte, som tam 100 ma tu naháňali. Také monštre, alebo čo. A tam je dole čo? Taký portál tam je a truhla. Dole tu sú tí kostlivci, herovi. Tí oni. Keď som sa tak nemohol otvoriť tú truhlu. Skúsim tam skočiť. Počkám sa, či potom, no tak to není. Vidíte, že mi stavia také drevo. Tak zrobil som si craftiak a také drevo. Dobre veci tu sú, zoberiem. Tak, koľko tu ich je? Tu je jeden, idem toho zabiť. Nie, tu ešte jeden. Rýchlo im naspäť. Tak som ho zabil. A tu víš, že to má ohnivý aspekt. A hlavne, že som ho trafil a vôbec to nedal oheň. Asi preto, bo to je netherový kostlivec. Alebo tak. Počujem radšej, keď sa mi doplňa životy. Čo? Tak už som 500, som to preto, keď som sa tam dal znovu zhodiť. Ja sa spavnul tak inde a našťastie som to našiel. A zobral som tú sekeru. A hľadal som meď a nemohol som nájsť a už viem, že kde bol. Ten kostlivec to zapol. Či ho zobral. Skočím tak dole. A zabijem toho kostlivca, že som získal. Naspäť. A ona po toho zombika zabijem. Dúfam, že to je ten kostlivec. Dobre, ti utekam radšej rýchlo. Kým ma nezabijú. Ja sa ešte pozrieť, či ku tomu portálu časám čo není. A tu je ten meč. On ten kostlivec má, ako keď ma trafí s tým mečom, tak budem horieť. A zabil som ho. Ale posledne zomrem. Fú, našťastie som nezomrel. Dúfam, že nájdem teraz ten portál. Na chvíľu to stopnem, keď to nájdem, tak to stopnem. Tak už som späť a našťastie už je deň. A to je čo? To sa tak podkopem. Dúfam, že ma netrafí. Rýchlo ich zabijem. Fú, našťastie ma nezabili.
Jak štípy to sú. Tak, vlastne tie truhle. Taká pačka. Ale to si niečo zapálil. Čo? Tak to si zo mňa robíš srandu. No, ukáž mi na to už. No teraz čo budem robiť? No, ja to stopnem, a keď to nájdem, tak to stopnem. Teraz som späť a našťastie som to našiel. No, asi tie veci tu už nie sú moje. Tie moje veci. A to vím, že aké to veci sú, tak si to berem. A tam je čo? Skľa tam zase sú ty. Patrne tak pôjdem. A mám asi nápad, jak tam všetky zabijem. Joj. A tom daj kotovené šipy. A tam zničím toto. Že by tam išla tá lava. Na nich. A oni sa tam ešte sami pozabíjajú. Čo tam nie dala? Čo? No už za chvíľu pôjde. Už ide. To je čo? Nie, TNTčka, utekam rýchlo. Počujem ten zvuk, že TNTčka. On sa ti takto sníh ešte prežil? Nie, neprežil. To je Genshin si napijem. Fú, našťastie mi to naspäť 23 životy. To som vypil ten tvar, alebo čo to bolo. Tak idem naspäť hore. Idem do tej hlavy toto. Ten elektvar, alebo čo to bolo, bo už som to tam vypil. Ten elektvar. A idem po tej vody hore, naspäť. Počkaj, čo to je? Ako ho zabijem, toho zombíka. Tak som ho zabil. A hodím tam toto meso, alebo či to je. Tak to vám poviem, like, odbraz zvonček, ďakujem za zhrnutie a čau čau.